NNSN, správna voľba do budúcna. Pre naše deti, za našu vlast, aby sme sa mali lepšie. NNSN za Slovákov, NNSN pre milované Slovensko. Nechceme diktatúru USA a NATO, chceme mier. NNSN za mier, slobodu a demokraciu. Našu vlast si ochránime a darmožračov odstránime. NNSN pre Slovensko. Toto je len pár ľudí z NNSN. Sú to ľudia, ktorí chcú chrániť záujmy Slovenska. Nechcú Európsku úniu, nechcú NATO a odmietajú diktatúru zo západu. NNSN vznikla preto, aby sme spojili všetky vlastnícke komunity, organizácie, hnutia a strany. Nechceme spoločnú vlajku, nechceme spoločné meno, chceme bojovať za jedno. A to dobro Slovenska.